primátorka, mesto si uctilo ženy k Medzinárodnému dňu žien koncertom v miestnej základnej škole. Aký je váš vzťah k tomuto sviatku? Samozrejme veľmi pozitívny, už len tým, že aj ja sama mám sviatok. Moje priateľky majú sviatok, myslím si, že je veľmi potrebné si toto pripomínať. Veľmi ma trápi, keď niekto to hovorí, že to je komunistický sviatok. Nie, je to sviatok všetkých žien. Má to svoje korene v dávnej, dávnej histórii. Nie vždy to bolo tak, že sme sa mohli vzdelávať, mohli sme chodiť do kina a vôbec žena mohla rozhodovať o svojej budúcnosti. A ja som šťastná, že dnes to tak je. Takže pokiaľ budem môcť, pokiaľ budem na tomto poste, vždy budem takéto oslavy podporovať a budem sa aktívne zúčastňovať. Buď tu s nami ešte dlho, nech sa spolu tešíme, že ti v očiach svieti slnko a že sa tak ľúbime. Pani Hadlonská, v prvom rade vám prajeme všetko najlepšie Medzinárodnému dňu žien. Ako sa cítite v Tepliciach? Tak ja sa cítim všade, kde je môj divák, kde sú skvelí ľudia a vynikajúce. MDŽ je úžasný sviatok, je sviatok žien, ale vidím, že dnes prišli v doprovode aj niektorých svojich pánov, manželov a priateľov, takže je to veľmi príjemné. Žena a kvet. Alebo kvet a žena. To je tak jedno, že si nevyberieš. Vážené dámy, vážení páni, je to sviatok MDŽ, ale ako vidím, niektoré dámy doprevádzajú aj páni a to je veľmi milé, že teda na tie kultúrne podujatia chodíte spoločne. Som veľmi vďačná, že ma vlastne mesto pozvalo po toľkých rokoch. Naposledy som tu bola v lani, ale to som sa tu bola len kúpať, šliapať. Som bola zrelaxovať, takže bývala som v istom hoteli nemenovanom a chodila som na procedúry tak s kamarátkou týždeň, tak trošku úplne vynulovať hlavu. Čo sme si všimli, tak stretli ste sa, hádam, s každou jednou ženou v tej miestnosti. Čo vám hovorili tí ľudia? Ja som im samozrejme najskôr prijala pri ich príležitosti tohoto sviatku predovšetkým pevné zdravie, šťastie. A aj oni mne ešte blahoželali k volebnému výsledku a vlastne sme si tak vzájomne popriali. Moje srdce potrebuje krásu. Krásny je život. Krásna je zem, keď na nej rastú kvety so ženami. Už sa tu tak trošku poznáte. Čo by ste Tepličarom odkázali? No hlavne im odkazujem, že majú nádherné, nádherné mesto. Je tu úplne perfektne. Ja, kadiaľ som išla, kde som vošla do butiku, tak ľudia sa so mnou rozprávali, sme sa fotili, debatovali. Čiže len dokončí ten kultúrny deň máme dneska, ale kultúrny dom, alebo nejakú sálu, aby sa mali vôbec kde stretávať, aby tam mohli oslavovať. Stále sú nejaké krásne akcie a môže tu byť spústu umelcov. Čekáme júče, čekáme dáme. Čekáte dány, no nemáte juče, nemáte dána. Kako to zač, toto kačeš do. Klíčeš mi príče, ovo i ono. Una mi prepune hlava dreš. Ja dobro znám, da sve to je lážna. I smíšaš svaku vieš. Bola by som vďačná, keby sme si pri tejto príležitosti spomenuli aj na ženy, ktoré tu už nie sú. Naše mami, naše staré mami, aj tieto si zaslúžia stále náš hold, obdiv.